Vítajte v Bloodborne, ja som Miro. Presunul som sa sem do First Floor Sick Room úplne na začiatok hry, pretože som chcel zistiť, ako je na tom Jozefka. Chcel som pridať tú možnosť, aby sme mohli posielať ľudí aj sem. Pokecáme s ňou. Oh, well, hello. Splendid. Let me ask you a small kindness. You're soon off to hunt, I presume? Then, if you find any survivors, tell them to seek Yusefka's clinic. Upon my Hippocratic oath, if they are yet human, I will look after them. Perhaps even cure them. This sickness, these beasts, they are not to be feared. This time the night is long. I may be trapped here, but I should do something to help. I'll even offer a reward for your cooperation. Tempted? Well, off you go then. No už tu máme zaujímavú situáciu. Tu na nás Josefka zase prosí, aby sme tiež posílali k nej ľudí. Že tých, ktorí teda ešte sú na tom ako tak OK, že im môže pomôcť, môže ich vyliečiť, ak sa ešte dá a tak ďalej. Čo je zaujímavé, že predtým nám Jozefka hovorila, že vlastne nemôže nikoho pustiť. Takže tak. Takže teraz nás poprosila, aby sme teda hľadali aj pre ňu niekoho. Je na vás, ako sa rozhodnete. If you find anyone who's still human, send them straight to Yusefka's clinic. You can assure them there's no place safer. Please, do me this service. Uisťuje nás, že žiadne bezpečnejšie miesto neexistuje. Že ak sú stále ľudia, treba ich sem poslať. If you find any, you please. If you Takže toľko o tom. Že na vás, ako sa rozhodnete. My už sme jedno NPCčko poslali smerom, ktorým sme chceli. A ďalšie sa uvidia. Že vrátime sa naspäť do sna. Ups. Naposledy sme teda dostali Flame Sprayer, ktorý si môžeme pozrieť. Nemyslím si, že to je extra užitočná záležitosť, ale môžeme si ho pozrieť, prečo nie. Míňa to náboje jak bláznivé. Je to otázne. Ja myslím, že nemám teraz čo. Presuňme sa. Presuňme sa. The Tomb of Oedon. Alebo dáme. Čo dáme? Dajme Central Yard nám ešte. Pozrieme sa na ten quest, či sa nám to neposunie trošku. Alebo možno je možné, že je treba sa dostať ďalej, že sa to zmení až potom, ako porazíme istého bossa. Takže vtedy sa dejú dosť zmeny, pokiaľ viem. Ako hovorím, The Bloodborne začne byť trošku chaotický, ako no je možno ani nehra, ale to, ako to hráte, môže byť chaotické, pretože všelikde sa dejú rôzne veci a rôzne signály a podobne, neviem čo. Takže treba vedieť, kde sa čo deje asi tento typek, pretože rôzne veci sa tu menia. Nemáme sa o ňo báť. V pohode. Tentokrát to zoberiem asi tadeto. Prebehnem týchto sviniarov. Skúsim prebehnúť aj týchto sviniarov. Ale počkám si, kým zbehnú dole po tých schodoch. Samozrejme, dá sa to aj tak, ale je to, máte predsa len viac priestoru, keď sú dole. Lezem týmto rebríkom, aby za mnou nepoliezli moc. Tento tu bude nariekať.
Ale vidíte, že tuším, je tam aj zhasnuté, takže ona asi odišla niekam. Čo je teraz divné, teraz presne neviem, že kvôli čomu to je. Či už odišla. A teraz si spomínam, Doriti, a pretože som jej dal tú brošňu, tak ona vlastne teraz odišla. Keby som jej tú brošňu nedal, klamal by som, že som ju nenašiel, tu jej mamu, vtedy by som ju mohol niekam poslať. Áno, vtedy dostanete možnosť ju niekam poslať, pretože ona sa vás pýta, že kam ísť teda. Ale popravde ten quest sa skončí, myslím, že rovnako, viac menej. Keď teraz sa pustíme sem dole. Zbehneme. Ona sa vlastne vybrala niekam asi po svojom. Bez pomoci. Si podáme toto prasa. No do pekla. Dostaneme Blood Vial. Red Messenger Ribbon. Červený ribbon. Ribbon, neviem čo je, to je nejaká, proste nejaká časť oblečenia, neviem presne. Nejaká taká mašlička. Ktorí majú divne radi títo messengery. Tá tučná alebo hrubá. Čo je pungent? Neviem, musím to zistiť, čo je pungent. Neviem, či to je nejaká rúda, alebo čo, neviem. Červená bola vypustená, povedzme, z orgánov nejakého nešťastného, nejakej nešťastnej obete. Podivný výber, ale možno títo messengery alebo pre tých messengerov nosiť toto znamená nejakú formu smútenia. A toto je teda ten item z toho dievčatka, ona aj nosila tento ribbon a ona sa niekam vybrala a skončila v tomto prasati. A keď už sme tu ale, poďme, potrebujem svetlo, nič nevidím. Poďme do Oedon Chapel, kde by mal byť Henrik, nejaký starý partner Gascoina, ktorý ho asi hľadá. A mala by tam byť aj tá vrania pani, teraz ma nenapadne, ako sa volá. Možno sa to ešte nedieje, možno to si to niečo vyžaduje. Takže ona by sa mala presunúť, tá vrania pani by sa mala presunúť k Oedon Chapel a potom sem. Takže je možné, že ak s ňou nepokecám, že sa to udeje až neskôr. Dobre, myslím, že na teraz toto stačí. Poďme naspäť do sna a presunieme sa. Možno budeme pokračovať skôr v Old Yharname. Nepochybne, kopa vecí mi určite ujde v Bloodborne playthrough, alebo teda walkthrough. Ťažko vidieť všetko. Určite na jeden krát, na jeden playthrough sa pravdepodobne nedá vidieť úplne všetko. Pravdepodobne, určite sa nedá vidieť úplne všetko, možno väčšina áno, ale... Tak sa presuňme do Starého Yharnamu.
Hádam, budeme, to pôjde lepšie tentokrát, keď moc to nedúfam popravde. Takže mal by som byť možno trošku vyšší level, nebolo by to vôbec od veci, keby som sa viac levelapoval. Ježišmaria, to bolo ledva, ledva. Ja ich obehnem, zase pôjdeme tadeto, ale tentokrát môžem zbehnúť do prkínka. No už som to videl. Ty vole, ty svinia. No len ten jed, čo som tam dostal, to neviem, čo bolo, veru. Asi z neho niečo vystreklo. Čiže môžeme prejsť tady to a ja sa nechcem ale vracať. Tak popravde, možno najrozumnejšie je teraz zoskočiť tady to. Tu nám pod týmto je jedna tajná miestnosť do ryti. Nestihol som. Asi sme tu. Asi to dopadne zle, už to vidím. A tento typek už konečne musí zomrieť, lebo to je neuveriteľné, čo on dokáže napáchať. No, moc skoro útočím, to není dobré, veru. Do keľu, toto... Tento ja nechápem, tento typek je tak divný, ja neviem čo s tým je, ale... sa furt točí tým istým smerom doku, ja neviem. Ako ja som, tiež som, neviem to moc hrať, hej, ale aj tak. Tento typek je proste... Neviem, tieto NPCčka Bloodborne. Chvíľa to oni. Samozrejme, vyžaduje si to nejakú schopnosť, no ako... Dobre, už nebudem to komentovať. Do ryti palovej, ja to vždycky niekde zaseknem. Nezdalo sa mi, že bol dosť blízko pri mne, aby ma trafil. Neviem, prečo tie úkroky nestíham, ja neviem... Jedna je problém je, že táto hra tu trhá dosť. A... proste nereaguje to, ako by malo, podľa mňa. Ježišmaria. Ale to ríti. Koľko máš tých nábojov? NPCčka majú, pokiaľ viem, nekonečno, takže... to ryti. Toto je neuveriteľné, on ma vždycky trafí. A vážne, áno. Áno, to som to... Tak to bolo veľkolepé. To je neuveriteľné, prisám Bohu, s týmto typkom. Kokos, má jaké rýchle útoky. Môžeš ho zabiť konečne? Rage, to je pomalý rage. Neuveriteľné, priam neuveriteľné. Ďakujem. Dobre, minul som všetko, čo som mal, teraz môžem vybehnúť sem a zomrieť v kľude. Miery zomrieť. Čo je?
cell. Náboje nemám, výborne. Ja som všetko minul. Pre pána boha. Ježiš, táto palica. Som strašný noob s touto palicou. Čo to je za zbraň, Kriste pane? Strašne to nejde, strašne. Ty vole. Neuveriteľné, čo ja robím. A fajn, dobre, teraz sa schovám sem. To je pekla. Takže chcem zobrať tento item. Určite sú jednoduchšie spôsoby, ako tieto veci robiť, o tom nepochybujem. No nič viac nenájdete. Samozrejme, toto je tá časť, prešli sme, vyšli sme hentými dverami. Tomto bránou, čo tam je. Tuto máme skratku. Tuto sa dostanete k tomu dýpkovi, čo po vás páli, ten Gatling, som spomínal. Alebo samozrejme, môžete sa dostať aj... do tej budovy, ktorej pokračujeme. Tade to sa k nemu ide hore, ja ho teraz riešiť nebudem. Ale ak ho zabijete, myslím, že z neho dostanete ďalší badge, ktorý vám zase umožní prístup nejakým zbraniam, alebo nejakej zbrani, teraz neviem. Ale na začiatok je dosť ťažký, ako dá sa, ale ja nemôžem takto vyprázdnený, keď som nemôžem tam ísť určite. A nemal by som ísť ani sem takto vyprázdnený, to je dosť samovražda. Ale sme vlastne tuto, kde je tu najhlavný vchod, ktorým keby ste pokračovali ďalej. A to si aj nájde, to si ukážeme, samozrejme. Ale sme v tejto veľkej miestnosti. Hore. Ale pozor, aby človek nepadol. Chcem sa tu poobzerať. Toto je taká zaujímavosť, že ak zhodíte toto, tam je niečo horľavé a pozrieme sa, aký to má účinok. Vidíte, že to padlo na všetkých, pretože tá miestnosť je plná všelijakých nepriateľov a padlo to na nich, zapalili sme všetko hento a je to taká malá pomôcka. Prejdeme sa po tomto, zoberieme si tento itemik tu. Medmen's knowledge. Dobre. Myslím, že nejaký item je aj hentam. Tu najlepšie, ak sa nechcete vrácať, je treba sa rozhodnúť, či chcete ísť po henten item, čo je... Tu je jeden. Molotovi, ale tam je ďalší, ako vidno. Alebo môžete ísť po henten item, možno po henten pôjdeme neskôr. Tu už na nás vyrevujú títo, pretože asi vedia o nás. Oni myslím, že tak na seba volajú, alebo tak nejak. Takže takto sa rozbehnete. Môže to skočiť. A tu máme len nejaký ribbon, ďalší, teda headbandage. Či headbandage, teda nejaká tá zase vecička pre tých messengerov, ak si ich chcete skrašliť. Myslím, že žiaden iný význam tieto hlúposti nemajú. Takže určite to nie je dôležitý item. Tady to sa môžeme vrátiť naspäť. Som si mal samozrejme dávať pozor. No, som dobre padol akurát na ňo. Samozrejme, tu nám môžete používať tie pungent blood cocktaily a podobne. Pretože týchto to pritiahne, môžete to hodiť, ja neviem, do ohňa, možno sa potom vrhnú. Myslím, že som to neskúšal, ale malo by to tak byť. A treba dávať pozor, lebo je ich tu dosť veľa. Samozrejme, náboje nemám, takže neviem, o čo sa snažím. Snažím sa o kritikál.
Riči. No ty vole. No, to máte tak. Toto je... Není ukážka, ako sa to má robiť. To je ukážka, ako sa to nemá robiť. A ukážeme si to asi, ako sa to má robiť. Až v ďalšom videu. Dneska som mal Bloodborne dosť. Štáme si ešte tento zbytočný loading. A na budúce sa tam vrátime. Problém je, že nemám žiadne náboje, mám len 10 Bloodwilov, takže začína to byť drsné. Čo už. Pokračovanie na budúce. Bloodborne. Majte sa. Kladiam sa za tento výkon. Dovidenia.